Po tej prestávke ideme ďalej. Začali sme blok, ktorý je venovaný aplikáciám bezpilotných lietajúcich prostriedkov v službách a v priemysle. Už tu párkrát zaznelo také slovo, že mapovanie aj v tej predchádzajúcej prezentácii. Tá ďalšia bude venovaná špeciálne práve tomu mapovaniu. Matej Červeňan zo spoločnosti Teradron sa bude porovnávať výhody používania takých tých dvoch hlavných techník mapovania. Ja ich nebudem hovoriť, nie som odborník, ale ide o to, že či teda opticky to mapovať vo viditeľnom svetle alebo laserom. A takisto sa dotkne aj možnostiam využitia dronov s pevným krídlom na kartografické účely. Nech sa páči. Ďakujem pekne za privítanie. Dobrý deň. Moje meno je Matej Červeňan, som zo spoločnosti Teradron. My poskytujeme služby v oblasti dronov, hlavne teda letecké mapovanie, skenovanie, inšpekcie, samozrejme spracovanie 3D dát, práca s 3D dátami. Okrem iného sme aj distribútorom švajčiarskeho mapovacieho dronu Vingtra, toho oranžového. Ale gro toho nášho, tých našich služieb je vlastne to letecké mapovanie a skenovanie a preto som si na túto tému pripravil aj prednášku. Začnem takým akože pomerne nie úplne zriedkavým telefonátom od klienta, ktorý často počujeme, hej. Dobrý deň, vy zameriavate pomocou dronov? Áno, ale ešte mám ďalšie otázky. Čo si vy predstavujete pod pojmom zameriavate pomocou dronov? Lebo koľko ľudí, toľko chutí. Je tam veľa možností, čo sa s tým dronom a zameriavaním a digitalizáciou pomocou dronu dá robiť. A v tejto chvíli, keď idem vlastne spovedať klienta, aby som pochopil, že akú informáciu on potrebuje, akú informáciu hľadá. V podstate finálna otázka pre mňa je, že akú technológiu na to mapovanie idem použiť. Či je toto letecké mapovanie, ktoré sa robí metodou fotogrametrie, alebo je to letecké skenovanie, ktoré sa robí metodou lidaru. Obidve tieto metódy sú formou digitalizácie. Hej. Nielen digitalizácie, ale veľmi efektívnej digitalizácie. To je na tom kľúčové. My vlastne digitalizujeme už veľmi dlho, len si to neuvedomujeme. To slovo digitalizácia už môže byť také sprofanované, vieme si za tým predstaviť aj kopec hlúpostí, ale v tomto prípade má naozaj ako veľmi hlboký význam a veľmi dobré použitie. Kartografia, geodézia v podstate digitalizuje, len nie v takej hustote a v takom veľkom rozsahu, ako to dokážu tieto nové technológie. Takže poďme si to nejako z krátkosti rozobrať. Letecké mapovanie, fotogrametria. Fotogrametria je taká trošku mágia, hej? Zoberete si obyčajný foťák, úplne obyčajný foťák a nafotíte nejaký objekt zo všetkých strán, napríklad tento počítač. Tieto 2D fotky naládujete do špeciálneho softvéru fotogrametrického a ten softvér vám vypluje 3D model, zdigitalizuje ten objekt. Zoberete tento foťák, dáte ho na dron a s dronom takto nafotíte nejakú oblasť, vy tú oblasť digitalizujete. Pridajte k tomu GPS-ko a máte digitálny model, ktorý je referencovaný, čiže vlastne je vlastne uložený do súradníc. Pridajte tam geodetické GPS-ko a máte digitálny model, ktorý vie spĺňať presnosti geodetického zamerania. Tá fotogrametria je úžasne multifunkčná. Je veľmi efektívna. Je veľmi presná. Vstupné investície nie sú veľké. V podstate vie toľko vecí naraz, že je taká kráľovná toho leteckého prieskumu. Akurát jednu vec nevie. A nevie digitalizovať to, čo nevidí. Hej. Čiže keď potrebujeme zdigitalizovať napríklad terén pod stromami, tak fotogrametria nám nepomôže, lebo ona ten terén pod stromami nevidí. No a tam prichádza na rad kráľ leteckého prieskumu, a to je lidar, laserové skenovanie. Kým fotogrametria je pasívna metóda, čiže ona nejako neinteraguje sa vlastne s tými objektami, ktoré digitalizuje, tak lidar je aktívna metóda. Vysiela laserové impulzy, ktoré
si dokážu nájsť štrbinky pomedzi vegetáciu a dokážu sa vlastne odraziť aj od povrchu, od terénu. Ten lidar oproti fotogrametrii je drahší, je náročnejší na spracovanie, na lietanie, je náročnejší na postprocessing, ale túto jednu vec proste dokáže a fotogrametria nie. Kým fotogrametrické zariadenie, nejaký dron, ak viete, čo robiť a ako robiť, tak od 1000 eur dron už vie dodávať nejaké výstupy, o ktorých sa dá povedať, že majú určitú akože výpovednú hodnotu, nejakú kvalitu, čo sa týka leteckého mapovania. Keď skočíme do nejakých 10 000 eur, tak už sme v takej akože strednej triede a od 10 do 30 tisíc už máte profesionálne zariadenie, ako napríklad švajčiarska Vinktra. Keď to porovnáme s lidarom, tak lidar entry level na drone začína na nejakých 25 tisíc a ide to hore cez 50, 100, 300 tisíc. Čiže je tam akože rádový rozdiel. Takže takto to nejako vyzerá. Teraz by som skočil na príklad z praxe, ktorý sa vlastne začal tým telefonátom, že by potrebovali geodetické, respektíve zameranie dronom. Jedná sa o skládku Popolčeka vo Vojanoch, ktorú sme nalietali a ukázalo sa, že klient potrebuje vizuálnu informáciu, aj terén, takže sme to spravili aj jednou metodou, aj druhou a teraz vám to vlastne priamo v praxi ukážem, ako tie dáta vyzerajú. Takže čo vám najprv ukážem je letecká mapa. Letecká mapa to je výsada tej fotogrametrie. Toto vie len fotogrametria, toto lidar nevie. Toto je letecká mapa spracovaná z odkaliska, toto je vlastne teleso toho odkaliska. Vidíte, že je to nejaká letecká mapa 2D v rozlíšení 2 cm na pixel. Dá sa ešte aj vo vyššom rozlíšení. Čiže toto je také rozlíšenie, že si tu môžete počítať kvietky, keď chcete. Samozrejmosťou je, že táto letecká mapa, ortofoto mapa, je v takej presnosti, že sa dá povedať, že je to ako keby geodetické zameranie tej oblasti v 2D smere. Takže toto je letecká mapa. Úžasne, úžasne využiteľná vec pre akéhokoľvek projektanta. Toto vie len fotogrametria. Teraz si preskočíme do druhého softvéru. Takto, pardon. A tu si ukážeme digitálny model. Digitálny model vytvorený pomocou fotogrametrie, pomocou lidaru. Čiže zvrchu vyzerá v podstate identicky ako tá ortofotomapa, ale keď si to nazoomujeme, tak vidíme, že sa vlastne jedná o 3D model. Je to mračno bodov takzvané. To mračno bodov z fotogrametrie je krásne, čisté, je v geodetických presnostiach, je to overené na kontrolných bodoch. Máte tu každý kanál, každú studňu. Hej. Takto nejako to vyzerá. Keď si prepnem mračno bodov z lidaru, ofarbené, tak možno ste si ani nevšimli, že som niečo prepol, hej. To mračno bodov je vytvorené úplne inou technológiou, ale ten formát je v podstate identický. Čiže keď si to nazoomujem, zase vidíte, že ten 3D model tam je. Rozdiel sa ukáže, keď začneme pozerať, ako to vyzerá na teréne. Čiže spravím si nejaký rez, povedzme tuto. Spravíme si rez vo šírke 20 cm cez mračno bodov. Najprv vám ukážem tú fotogrametriu. Tak. A vidíte jasne, že je zdigitalizovaný povrch. Všetko, čo vidí ten foťák, čiže vrcholky stromov. V momente, keď si zapnem lidar, tak vidíte, že už je tu aj terén. Keď si dám trošku širší ten pás, tak vidíte, že ten terén tam je. Takže toto je ten úplne v podstate kľúčový rozdiel medzi fotogrametriou a lidarom, na ktorý treba pamätať, keď sa čokoľvek robí. Samozrejme, ešte, čo sa týka využitia týchto dát,
Tak keď klient chce zameranie terénu napríklad, tak keby som mu dal toto mračno bodov, tak ako sa naň pozeráte, tak mu dávam súbor, ktorý má veľkosť 25 GB a má 800 miliónov bodov. Proste nepoužiteľné pre bežného človeka, žiadny CAD vám to neotvorí. Čiže potrebuje to ešte ďalšie postprocesingy, aby ste z toho dostali v tomto prípade ten terén. Ale keď viete, čo robíte, tak na konci môžete dostať niečo takéto. Krásny, čistý, geometricky čistý, geometricky presný model terénu, v ktorom sú zachované všetky nejaké unikátne terénne fíčury, erózia, čokoľvek. Čiže toto, na čo sa pozeráte, je 100 hektárov. Tradičnými metódami nejakej geodézie toto v podstate sa nedá spraviť. Hej? Nedá sa to spraviť. S dronom toto je za 2,5 hodiny nalietané. Čiže keď sa bavíme o efektivite mapovania pomocou dronu, tak sa bavíme o takýchto číslach, že 100 hektárov skládky dokážeme spraviť za 2, 3, 4 hodiny. Podľa toho, aké rozlíšenie, aké presnosti, ale to už je zase na dlhšie. Čo sa týka presnosti týchto výstupov, na to teraz nie je veľmi čas, ale ak sa chcete zastaviť, všetko vám ukážem, môžem vám povedať tajomstvo, vychádza to dobre, je to perfektné. Takže teraz by som sa ešte vrátil na chvíľočku k prezentácii a ukázal by som vám vlastne, že na tomto jednoduchom porovnaní, ako to vychádza s tou efektivitou. Takže toto, čo som vám ukazoval, 100 hektárov, s Vinktrou v rozlišení 2 cm na pixel, polhodinový let. S lidarom to isté, 2,5 hodiny, viac stresu, viac roboty, ale stále dobre. A pre porovnanie, keď som volal kamarátovi, ktorý má vlastne taký ten entry level koptéru, mapovaciu, som sa opýtal, že koľko by ti trvalo, aby si zmapoval 100 hektárov na 2 cm na pixel, tak najprv z neho vyletelo, že 2 týždne, alebo keď sme to nejako rozrátali, tak nám vyšlo teda nejakých tých 16 hodín. Čiže toto veľmi jednoduché porovnanie deklaruje dve veci. Jednak to, že ako je fotogrametria efektívna oproti lidaru, a jednak ako je profesionálne mapovacie krídlo alebo profesionálne mapovacie zariadenie násobne efektívnejšie oproti nejakým takým jednoduchším zariadeniam. Takže čo, fotogrametria alebo lidar? Pre mňa sú to tak krásne technológie, ktoré sa tak krásne doplňajú, že ja to najradšej robím spolu a tú kráľovnu a kráľa leteckého mapovania a leteckého prieskumu radšej nerozdeľujem. Ďakujem za pozornosť.